Cez historický Sabinov jazdia kamiony s tovarom smerujúcim od severu na juh. Hustá premávka je rizikom aj pre školákov. Hlavne prechádzajú tie ťažké kamiony cez centrum a tu je také kultúrne, hej, ako historická zóna. Tak poslednú roku, teraz asi 5 rokov. Mesto navyše dodnes nemá pešiu zónu, nemá kam odkloniť tranzitnú dopravu. Jej presmerovanie na obchvat by výrazne odľahčil Sabinovčanom. Je to skutočne nutné, sú časté havárie, vzhľadom na tú hustotu premávky, ktorá je, sa koncentruje práve na námestí. Spôsobuje to problémy o veľké otrasy, najmä od nákladnej dopravy. Obchvat Sabinova sa začne ešte pred obcov Šarišské Michaľany. Bude dlhý 10 kilometrov a ráta sa s vybudovaním i 16 mostov. Územné rozhodnutie je pravoplatné, k stavebnému povoleniu sú potrebné vlastnícke vzťahy, to znamená, že investor musí mať vykúpené pozemky pod budúcim obchvatom. Mesto už svoje pozemky štátu predalo, teraz sa budú pozemky vykupovať zo 4 katastrov od súkromných vlastníkov. Slovenská správa ciest musí uzavrieť okolo 1400 kúpno-predajných zmluv. Na majetkoprávne vysporiadanie potrebuje 1,5 roka. Termín výstavby Sabinovského obchvatu závisí od získania potrebných povolení, výkupov pozemkov a priebehu verejného obstarávania. Mohlo by to byť v roku 2021. Diana Murdziková, RTVS.